Čaute, dneska by som sa chcel povenovať téme, na ktorú sa ma dosť často pýtate, a to je, ako nájsť dodavateľa pre svoj e-shop alebo nejaký hociaký biznis. Mám tu spísané nejaké body, takže poďme si ich prejsť a dúfam, že vám toto video pomôže začať aj nejaký ten váš vysnívaný biznis. Poďme na to. Takže najpodstatnejšie je asi rozhodnúť sa, s čím chcete podnikať. Hej. Povedať si aspoň nejakú tú hlavnú tému, či chcete predávať pneumatiky alebo nejakú dámsku módu, po prípade domáce potreby. Je toho fakt akože extrémne veľa. Myslím si ale, že bez toho, aby ste si stanovili nejaký ten segment, tak sa vám bude dodávateľ hľadať veľmi ťažko. Dá sa to aj opačne, s tým, že v podstate neviete vôbec, do akého segmentu pôjdete a budete sa spoliehať na to, že vám niečo ako keby padne do oka. No aj tak si myslím, že hľadať to, čo chcete, alebo to, čo by vás aspoň bavilo, je vždy lepšie. Takže to je číslo 1. Ak už máte teda nejaký ten segment, ktorý by vás zaujímal, alebo by ste chceli ponúkať, najjednoduchšia možnosť a napadne asi každého je použiť Google a začať klasicky googlovať. Buď začnete googlovať ten váš segment plus nejaké kľúčové slova toho sa týkajúce. To znamená nejaký veľký obchod, dodávateľ atď. Ja by som sa úplne nespoliehal na nejakých našich lokálnych dodávateľov, i keď to si povieme v ďalších bodoch, ale bohužiaľ tá naša ekonomika dodávateľská nie je až taká vyspelá ako zahraničné trhy. Čiže určite by som skúsil aj googliť v angličtine a v iných jazykoch, podľa toho, čo vám vyhovuje, v akých jazykoch ste schopní komunikovať, povedzme z nejakých ekonomických aspektov, čo vám vyhovuje, teda nejaká mena, dane a tak podobne. Takže Google je asi prvá cesta, ktorou by som začal a myslím si, že je to tá najjednoduchšia. I keď nemusíte vždy nájsť to, čo hľadáte, a ak toho dodávateľa nájdete na Google, tak je veľká šanca, že toho dodávateľa má už kopu iných konkurentov a takisto ho našli aj ostatní. Ďalšia veľmi taká známa možnosť alebo používaná možnosť, už taká pokročilejšia, je povedzme použitie nejakých B2B platform, ako napríklad najznámejšia asi Alibaba alebo Brands Gateway a podobné. Takisto ich nájdete na Google a väčšinou sú to obchody ako keby z Číny alebo nejakých takýchto vyspelejších ekonomík. Nevýhoda toho je, že už sú tam nejaké ako keby požiadavky na minimálne objednávky a komplikácie povedzme s dovozom z Číny, nejaké clá, doprava a tak ďalej sa to keby zdražuje. Väčšinou sa to oplatí, ak odoberáte nejaké väčšie množstva, už na nejaké stovky, tisíce, desiatky tisíc kusov. Tiež závisí veľmi od segmentu, niečo sa tam oplatí viac kupovať, niečo menej. A povedzme na jednom mojom e-shope objednávam hlavne z Číny. Čo sa týka módy, tých kabeliek atď., tak nie som ešte na takých objemoch, že by sa mi oplatilo objednávať nejaké kontajnery, kamióny, kabeliek, takže tie objednávam tuto lokálne z Európskej únie. Takže treba to zvážiť podľa toho vášho segmentu, či by sa vám to oplatilo do toho investovať nejaké peniaze, či už máte nejaké skúsenosti s e-commerceom alebo nie, a hlavne či máte na to dostatok financií, nejaký ten začiatočný kapitál, aby ste do toho nenasypali nejaké peniaze. Ďalšia metóda, ako nájsť dodávateľa, už taká sofistikovanejšia a sám som ju dosť často používal, je získanie tých dodávateľov od konkurencie. Častokrát konkurencia ponúka niečo, čo by ste chceli ponúkať aj vy a neviete sa úplne dostať k tomu, že odkiaľ to majú. Častokrát tí predajci robia keby také základné chyby, a to napríklad to, že nemenia dodávateľské kódy za nejaké svoje, a vtedy stačí úplne si skopírovať kód produktu, dať ho do Google a častokrát vám nájde nejaký ten buď dodávateľský web alebo nejak viac info o tej danej značke. Takže to je jedna možnosť. Potom môžete, ak nemajú vlastné fotky,
Niekedy to funguje, keď majú vlastné fotky, ale stiahnete si fotku od dodávateľa, dáte si ju do Google Images a častokrát vám nájde zase toho dodávateľa už len podľa tej fotky. Tiež niekedy tie obrázky, ktoré majú uložené produktové, majú nejaký popis, že ten ich web nemení akoby názvy. Takže stačí niekedy tiež zase skopírovať názov toho obrázku, dať ho do Google a takto jednoducho je možné sa dostať k tomu, odkiaľ tí konkurenti majú tieto produkty. Tam už je potom však tá nevýhoda, že budete len ďalší predajca toho istého a stanovenie nejakej individuálnej ceny je potom ťažšie. Ďalšia taká možnosť, ako zohnať nejakého nového dodávateľa, možno aj nejakého neznámeho, ktorého konkurenti neponúkajú, je návšteva nejakých veľtrhov a konferencií a podobne, kde viete byť v kontakte so značkami, či už novými značkami alebo nejakými zabehnutými, kde sa mi ponúkajú tieto ich produkty. Častokrát si ich tam viete omakať, ohmatať, pozrieť sa na kvalitu a dohodnúť sa vyslovene s tým dodávateľom na nejakých podmienkach, cenách a tak ďalej. Kľudne môžete chodiť do zahraničia, do okolitých štátov, Česko, Maďarsko, Poľsko, kľudne Rakúsko, Nemecko a tak ďalej. Samozrejme, čím väčšia ekonomika, tým väčšie takéto konferencie tam sú, alebo veľtrhy a je tam viacej zaujímavých značiek, ktoré povedzme konkurencia nemusí ponúkať. Nemusíte sa obávať ísť vyslovene do toho Nemecka alebo niekde inde s tým, že vy keď už sa na to dodávateľa skontaktujete, tak väčšinou to funguje tak, že už následné objednávky viete vybaviť online a vedia vám to poslať cez SPS-ko alebo UPS-ko alebo iného dopravcu, čiže vy ho potom už nemusíte dochádzať stále do nejakého toho Nemecka. I keď niekedy sa to možno oplatí, nahádzať to do nejakej dodávky kamionu a doviesť to sem. Ďalšou takou celkom fajn metodou je návšteva nejakých lokálnych veľkoskladov. Nejaké sú aj u nás na Slovensku, nejaké sú v Čechách. Ja som hlavne chodil do Poľska. Tam tá ekonomika je rozvinutá a sú tam naozaj velikánske veľkosklady. Prídete tam, sú tam všelijakí predajcovia, ktorí ponúkajú všelijaký tovar. Sú veľkosklady špecializované povedzme buď na módu alebo na nejaké iné segmenty. Vy si tam v podstate pobeháte, pozeráte si nejakých dodávateľov a takisto povedzme ako na tom veľtrhu si tam viete nakontaktovať dodávateľov, viete tam nakúpiť, hneď si to doviesť alebo sa s nimi teda dohodnúť na nejakom ďalšom biznise, individuálnych cenách a tak ďalej. Povedzme v takom Poľsku sa dohovoríte aj po slovensky, s angličtinou je to tam také komplikovanejšie, ale po slovensky som sa vždy každým dohodol. V Maďarsku sú takisto zaujímavé veľkosklady, tam už je lepšie vedieť maďarsky, ale na Slovensku s tým nie je komplikácia zohnať niekoho, kto vie maďarsky a kto tam povedzme s vami dobehne a to odkomunikuje nejaký ten biznis s vami. Takže toto je tiež veľmi podľa mňa zaujímavá možnosť a môžete to spojiť s nejakým výletom a nejakého dodávateľa si takto ísť pohľadať. Ďalšia možnosť, na ktorú sa ma veľmi často pýtate, je dropshipping. Priznám sa, s dropshippingom nemám skúsenosť, nikdy som cez dropshipping nič neposielal, ale uznávam, že môže to mať nejaké svoje výhody, ale takisto aj nejaké nevýhody. To by som chcel zhrnúť v nejakom ďalšom videu, aké tam sú odlišnosti. Poviem teda len toľko, pre tých, čo nevedia, dropshipping je spôsob, kedy vy fyzicky skladom nemáte ako keby nič. Všetko za vás vybavuje nejaký dodávateľ alebo nejaký logista, ktorý tieto produkty má na sklade a vy mu len predposielate objednávky. On vám dodá väčšinou nejaký feed, ten si hodíte na web, vybavujete marketing a tak ďalej okolo toho, všetko čo sa týka toho e-shopu a on za vás vybavuje tú logistiku. Platíte len ako keby buď nejaké fíčko za to vybavenie, alebo dostávate iba čisto nejakú províziu za tú objednávku, povedzme 10, 20, 30% podľa toho, čo sa jedná. Takže k tomuto sa dostaneme v nejakom ďalšom videu. Na začiatok je to podľa mňa fajn, ak nechcete povedzme do toho začiatočného biznisu investovať nejaké veľké peniaze, neviete ešte úplne, či to bude to, čo vás bude baviť, či to myslíte s e-shopom vážne, alebo ste len mladí, chcete si to vyskúšať a tak ďalej. Takže z tohto titulu je to fajn, ale ako som spomínal, ja som dropshipping nikdy nevyužíval. Zdá sa mi lepšie mať veci fyzicky na sklade a vybavovať si logistiku aj sám, keď aj to má nejaké svoje nevýhody. A posledná možnosť, ktorá ma takto napadla, je takisto ju často vydávam, hlavne v oblasti fashion alebo nejakých takých malých vecí. Tými nejakými väčšími, komplikovanejšími vecami je to ako keby
ťažšie, a to je, že si tie dané produkty pre ten svoj biznis alebo e-shop budete vyrábať sami. Veľmi je teraz v móde, sú trendy všelijaké potlače tričiek, nejaká custom móda, malé veci, výrobky z 3D tlačiarní a tak ďalej, kedy si v podstate ten produkt vyrobíte sami a nemusíte sa zaoberať zháňaním dodávateľa a tak ďalej. Je to veľmi zaujímavá možnosť, môže tam byť aj zaujímavá marža na tom, i keď ak by vám to šlapalo a bol by potom veľký dopyt, môžete sa zacykliť s tým, že nebudete jednoducho stíhať vyrábať a aj tak to budete musieť posunúť buď niekam inám, alebo budete musieť nájsť ďalších ľudí a potom už povedzme to môže mať dopad na kvalitu a nejaké iné ďalšie aspekty. Takže tiež zaujímavá možnosť, je to individuálne, nie úplne každý biznis môže takto fungovať, že nejakú pneumatiku si asi doma nezbastlíte alebo nejaký telefón mobilný, hej. Takže tiež je to individuálne, ale možno, že toto je tá cesta, ktorá by vám mohla vyhovovať. Takže toto sú také, myslím si, že najzákladnejšie tipy, ako nejakého dodávateľa nájsť. Si sú aj nejaké iné, na ktoré som zabudol. Ak vás niečo napadne, ľudí to napíšte do komentu a pomôžte tak aj ostatným nájsť toho svojho dodávateľa a začať nejaký ten svoj biznis. Ja vám ďakujem pekne za to, že ste dopozerali video až do konca. Ak sa vám video páčilo alebo boli tieto tipy užitočné, budem vďačný za like, za odber tohto kanála a vidíme sa na budúce. Čaute!